Chcem odlišiť, lebo Slovensko má mimoriadne kvalitných... Vybudované, alebo neprofesionálni ľudia tam pracujú, čo je to problém? Nie, no dnes, viete, ja chcem odlišiť, lebo Slovensko má mimoriadne kvalitných ľudí, diplomatov, sme to dokázali v histórii, viete, to sa nestratilo za 30 rokov, ale teraz, po 30 rokoch, sa naozaj búra renome krajiny. Je úplne evidentné, že my nemáme ministra zahraničných vecí ako takého, lebo my ho nevidíme nikde, kde by mal byť. Ja si nepamätám od Juraja Blanára jeden výrok, ktorý by bol nejakým meritorným výrokom, okrem opakovania tých fráz o miery, o politike na 4 svetové strany. My nemáme ministra zahraničných vecí so slovom v zahraničí a nemáme ani ministra zahraničných vecí, ktorý by mal akékoľvek slovo doma. Profesionáli, o ktorých hovoríte. No ale viete čo, chcem sa ich zastať v jednom, že profesionáli, veď to je moja vlastná životná skúsenosť, oni nerobia politiku. Oni, ja som to povedal, oni sú zastrašení dnes do značnej miery a oni nezmenia nič tým, že budú teraz ako profesionálni diplomati zvonku kritizovať ministerstvo zahraničných vecí. Proste tam je atmosféra naozaj do značnej miery aj strach. Je tam odlišiť, lebo Slovensko má mimoriadne kvalitných ľudí, diplomatov, sme to dokázali v histórii, viete, to sa nestratilo za 30 rokov, ale teraz, po 30 rokoch, sa naozaj búra renome krajiny. Je úplne evidentné, že my nemáme ministra zahraničných vecí ako takého, lebo my ho nevidíme nikde, kde by mal byť. Ja si nepamätám od Juraja Blanára jeden výrok, ktorý by bol nejakým meritorným výrokom, okrem opakovania tých fráz o miery, o politike na 4 svetové strany, ministra zahraničných vecí so slovom v zahraničí a nemáme ani ministra zahraničných vecí, ktorý by mal akékoľvek slovo doma.